My máme značenie klasické pásové, ktoré teda má červenú, modrú, zelenú a žltú farbu. Tomu si povieme ešte potom ďalej. A potom máme miestne značenie a ešte vlastne náučné chodníky, ktoré momentálne vlastne môže značiť každý. Sú vypustené, my ich momentálne neregistrujeme, alebo respektíve nemajú naše evidenčné číslo, ale postupom času vlastne aj tieto chodníky bereme do svojej databázy a prideľujeme im čísla a vlastne zhánime buď tých, kto to vymaloval, či v tom chcú pokračovať, alebo preberáme vlastne tú funkciu obnovy tej trasy na seba my. Takže každá značka má rozmer 10x10 cm s tým, že táto je vlastne malovaná tak, že červená, ktorá je na vrchnom hrote, biela je v spodnom hrote. Pod ňou, čo je ten biely pásik, to je vlastne dodržanie pôvodného značenia, ktoré tu boli, a takto si to vlastne pred tými 150 rokmi vyznačili. Takže my sme tomu dali číslo, pridali sme číslo tejto vrchnej farbe, tej miestnej trase, a potom vlastne domalovali to pôvodné značenie tak, ako to kedysi bolo. Takže to je, čo sa týka značenia, a keď sa presunieme potom tamto ďalej, tak si povieme, čo to maličko ku značeniu